Dobrý večer. Zostal som veľmi prekvapený po pozretí videa premiéra pána Fica, v ktorom nám oznamuje, že budeme musieť v úvodzovkách doviesť na Slovensko 150 000 pracovníkov a môže to byť napríklad z Uzbekistanu. Veľmi prekvapený návrhom Uzbekistanu, ktorý hovorí, keďže má takmer 40 miliónov obyvateľov, že je pripravený poskytnúť 200 000 pracovníkov, ktorí by mohli pracovať v zahraničí. Len Slovensko potrebuje 150 000 kvalifikovaných pracovných síl. V roku 2024 slovenské veľvyslanectvo vydalo už takmer 3000 pracovných víz pre občanov z Uzbekistanu, ktorí pracujú na Slovensku. Predtým rok to bolo iba 1000. A ten tlak bude ešte väčší, pretože je obrovský záujem o cudziu pracovnú silu. Je zrejmé, že budeme musieť sa opierať o legálnu migráciu. Rovnaké vyhlásenie mal pán premiér aj pri svojich návštevách ďalších azijských krajín. Nie, že by som nemal rád kultúru a tradície týchto krajín, no sú na míle vzdialené tým našim, slovenským. Pred rokom 1989 sme mali socialistické školstvo, učňovské strediská, kam žiaci chodili praxovať a mali sme dostatok pracovne zdatných mladých ľudí, ktorí sa za remeslo nehambili. Duálne vzdelávanie, ako sa tento systém nazýva dnes, však zjavne nefunguje. Keby fungovalo, dnes by ste nehovorili, že nám chýba 150 000 pracovníkov na prevažne odborné profesie a že musíme privážať pracovníkov z azijských krajín, pretože vo firmách na Slovensku už nemá kto pracovať. Vy ste, pán Fico, v politike viac ako 30 rokov a predsedom vlády ste 4. krát. A teraz tvrdíte, že Slovensko je v takom stave, že bez 150 000 pracovníkov z krajín, ktoré sme ešte pred pár rokmi nazývali rozvojové, naša ekonomika nemôže fungovať. Pravdou je, že to je bohužiaľ pravda. Ale pravdou je aj to, že za tento stav nesú zodpovednosť všetci politici od roku 1990, špeciálne ministri školstva, pán Fico. Aj tí vaši. Tu je štatistika. Celkový počet ministrov školstva od roku 1993 do roku 2025 bol 24. Matúš Kučera, Roman Kováč, Jaroslav Paška, Ľubomír Harach, Eva Slavkovská, Milan Stáčnik, Peter Ponický, Martin Fronc, László Sigeti, Jan Mikolaj, Evgen Jurzica, Dušan Čaplovič, Peter Pellegrini, Juraj Draxler, Peter Plavčan, Gabriela Matečná, Martina Lubijová, Branislav Greling, Eduard Heger, opäť Branislav Greling, opäť Eduard Heger, Jan Horecký, Daniel Bútora a Tomáš Drucker. Počet ministrov počas vašich vlád, pán premiér, bol 9. Ministri školstva vašich vlád, pán Fico, zotrvali vo funkcii 36% dní od roku 1993. Avšak od roku 2006, kedy ste boli prvýkrát premiérom, ste mali svojich ministrov školstva až 4238 dní z celkových 7102 dní, to je takmer 60% dní od roku 2006. Po druhé, keby ste školskú reformu spustili hneď v roku 2006, dnes by z ročníkov narodených v roku 2000 až 2007 vychádzalo približne 480 000 mladých ľudí vo veku 18 až 26 rokov. Z nich by podľa OECD malo až 93% stredoškolské vzdelanie, čiže približne 445 000 kvalifikovaných absolventov, viac než trojnásobok našich potrieb, tých 150 000 pracovníkov na trhu práce. Lenže za 20 rokov ste naše vzdelávanie a školstvo nikam neposunuli a tak tento nedostatok teraz musíme nahradzať dovozom zamestnancov. Som presvedčený, že katastrofálny stav nášho školstva je vážnejší problém ako zlá ekonomická situácia Slovenska, pretože napraviť chyby v školskom systéme bude trvať celé 10 ročia. Čo však dosiahneme dovážaním migrantov, pán Fico? Podľa mňa tým začne postupná deštrukcia slovenských tradícií a kultúry otváraním dverí masovej migrácii zo Strednej Ázie a ďalších regiónov. V 50. rokoch takúto chybu urobili napríklad v Nemecku a vo Švédsku. Nerobili to preto, lebo mali vzťah s bývalými kolóniami. Tieto krajiny potrebovali lacnú a primerane kvalifikovanú pracovnú silu. Potom si migranti priviezli rodiny, potom sa tam usadili a prišli ďalší príbuzní. Dnes však situácia vyzerá takto. Malmö tvoria cudzinci 70% populácie, v Berlíne má migračné pozadie 40% obyvateľov, vo Frankfurte nad Mohanom je 20% obyvateľov narodených mimo Nemecka.
Čo sa týka školopovinných detí, celonemecký priemer žiakov s imigrantským pôvodom je 40%, s extrémami 75 až 90% v niektorých berlínskych štvrtiach a 30% v bežných všeobecno vzdelávacích školách. Takáto je realita v krajinách, ktoré to, o čom vy dnes hovoríte, urobili pred pár desiatkami rokov. Nezvratná realita, pán Fico. Ak povolíme nekontrolovaný prílev ľudí z odlišných kultúr a náboženstiev, môžeme čakať, že o 30 rokov budú naše mestá pripomínať Malmö, Berlín či Frankfurt nad Mohanom. A pritom Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky pripravuje zmeny v cudzineckej agende založené na kvótach. Kvóty na prijatie žiadosti cudzincov z tretích krajín. Pýtam sa preto v mene občanov, pán Fico. Ako nám kvóty zabezpečia dostatočný počet kvalifikovaných pracovníkov pre naše firmy? Kvóty sú totiž rozdeľované bez akýchkoľvek kvalifikačných či bezpečnostných požiadaviek. Je to rovnaká filozofia, akú prijali politici za ostatných 35 rokov. Nech to nejako ide a beží, hlavne, že sme pri moci. Výsledok? Na obnovenie pobytu čaká približne 38 000 štátnych príslušníkov tretích krajín. Na registráciu práva trvalého pobytu približne 20 000 občanov Európskej únie a ich rodinných príslušníkov a ďalšie kategórie cudzincov. Prvožiadatelia o dočasné útočisko a ďalší žiadatelia o pobyt sa nedostali do štatistík, lebo ešte neprišli do kontaktu s úradmi. Takže moja otázka, pán Fico. A toto nám ako pomôže vyriešiť problém s pracovnou silou na Slovensku? Čakal by som, že aspoň niekto povie: prepáčte občania, hanbím sa, že sme zničili školstvo, vzdelávanie a štart do života našich mladých ľudí, teda najväčší potenciál tejto krajiny. Ale nikto nič. Naopak, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za SAS, pán Ledecký, navrhuje dovážať ďalších Ukrajincov. Pritom ich už máme oficiálne viac ako 130 000. Neoficiálne dvojnásobne viac. Namiesto toho, aby podporovali a snažili sa udržať kultúrne blízkych Ukrajincov, tak teraz ideme zase dovážať a navyšovať víza pre Uzbekov. Rozumiem, že treba pomôcť utečencom pred vojnou, ale 90% z nich sú ekonomickí migranti, ktorí tu zostanú navždy. Vážení občania, ak chceme zmeniť vývoj Slovenska, musíme začať drsnou radikálnou reformou školstva a riešiť nedostatok pracovnej sily doma inými spôsobmi, nie povolením nekontrolovanej migrácie, proti ktorej ste, pán Fico, úpenlivo bojovali v rokoch 2016 až 2020. Ak nezačneme teraz, zničíme životy ďalších generácií mladých ľudí. Preto sa budem osobitne venovať radikálne zmene školského systému. Chcem v úvodzovkách zachrániť generáciu Z, to znamená mladých ľudí, ktorí potrebujú po 35 rokoch konečne zmenu. Pozrite si prosím ešte raz zoznam všetkých ministrov školstva, ktorí sú za to zodpovední. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.